Dotáhni názel a fixuj to. A dej si to pod vazák. Nežvi a pozdrav. Tak ať mě slyší. Dobrý deň, kapitáno. Buongiorno, kapitán. Buongiorno. Tak, a sme vo Vieste. Jachting je ten najdrahší spôsob, ako sa prepravovať zadarmo. A tak aj my sme 90% plavby preplachtili. Tak toto vyzerá v pôvodne upratanej lodi, keď jej dáme na plachtách trošku zabrať. Ale nič sa nerozbilo a nikomu sa nič nestalo. Pár ľudí si pregrclo. No ale mali sme sprievod delfínov a parádne plachtenie. V noci sme sa trošku popretláčali s tankerom, no a nakoľko by on vo svojom cíli urobil iba, že to vyzerá, že bola nejaká plachetnica, radšej sme otočili, vzdialili sa, aby sme sa navzájom neznervózňovali. V noci sa totiž veľmi ťažko odhaduje vzdialenosť. No už v skratke, šíbeník Vieste na plachtách za 22,5 hodiny. Vyspali sme sa a ideme spoznávať mesto. Zajtra o 10:00 ideme ďalej. A keď chceš vidieť kam, klikni si nasledovať, nech ti to neujde.